Vítajte, milí diváci, u jarnej údržby sekačky. Raz za rok si sekačka zaslúži a dokonca je to aj doporučené údržbu. Ideálne je to teda pred sezónou, ale keď to nestihnete ako ja, tak aj počas roka sekačka vám to odpustí. Dneska vám teda ukážem výmenu oleja, čistenie filtra vzduchového, brúsenie noža, čistenie pojazdu a namazanie koliečok okolo toho. Mením olej. V manuále k tejto sekačke sa píše, že je dobre si zahriať motor ešte pred vypustou oleja. Tento olej potom jednoduchšie vyteká vonka, čo som aj spravil a on ho viac ho vyšlo, ako keby ste to zastudená robili. Takže to odporúčam aj vám. Prosto minútku nechať pobiežať motor a až potom teda dostať olej von. Ako prvé si odpojím sviečku kvôli neželanému štartu motora. Sice neviem, ako by to mohlo vzniknúť, ale výrobca to tak píše. Potom si vypnem benzín, prítok benzínu, vyčerpám nádržku, ak teda nejaký benzín tam je. A až potom sa púšťam do práce s olejom. Ako prvé si teda odmontujem viečko a vylejem olej do sekačky von. Je viac spôsobov, ale tento je najčastejší. Olej, ktorý do sekačky dávam, a aj sa doporučí, je štvortaktný olej s normou buď CE30 alebo 10W30. Dokonca Honda 10W30 doporučuje viac, ale obidve sú plus minus v poriadku. V manuále vašej sekačky samozrejme je správny údaj. Moja nádržka má 0,4 litra, takže presne viem, že koľko mám dať. Na tomto oleji je normálne naznačené, koľko je litrov, takže 0,6 litra ostane a ostatok teda bude vo sekačke tých 0,4. Premerám, zistím, že OK, super. Údržba vzduchového filtra. Z času na čas treba pozrieť na ten filter a prefúkať ho. Rozobratie krytu je jednoduché, sú tam väčšinou iba zobáčiky, ak vidíte filter, vyfúkate, ja som to teda ústami, trocha vyklepal a vrátil teda naspäť. Raz za 2 roky sa vzduchový filter musí meniť, teda podľa výrobcu samozrejme. To, že už má vzduchový filter dosť, poznáte napríklad aj podľa toho, že vám kolišu otáčky alebo vám sekačka nevládza, že má menší výkon, lebo nemá dostatok vzduchu a dusí sa. Čistenie sviečky. Raz za čas je fajn pozrieť si aj sviečku, hlavne keď zle štartuje sekačka. Rozpojte si sviečku, nájdete si vhodný kľúč, trvá o mnoho dlhší kľúč, tú násadu, ako je napríklad u motorovej pily, lebo je tam zlý prístup, je to moc hlboko. Keď máte tento kľúč, máte vyhraté. Len očrobujete, šmirgel papierom nejakým stovkou, napríklad 80-kou, vyčistíte kontakty a vložíte naspäť. Ďalšou vecou, ktorú si urobím na sekačke, je čistenie pojazdu a nabrúsenie noža sekačky. Je dobre si pozrieť manuál, aby ste zistili, ako vašu sekačku si položiť. V mojom prípade sa dá sekačka položiť na bok, kde je výpust oleja alebo nalievanie oleja. Na ten bok si to môžem dať v kľude, bez toho, aby sa niečo stalo. Takže samozrejme si dám na tento bok. Odšrobujem si šrob, ktorý drží čepel noža. A dám si teda nôž do zveráku a nabrúsim. Keď už mám nôž dole, tak sa rovno pozriem aj na pojazd, či je všetko v poriadku. Sú tam 3 šrobíky. Potom ako demontujem 3 šroby, tak si musím ešte dávať pozor na zobáčiky, ktoré sú tam a opatrne vytiahnuť kryt. Dostanem sa teda k sekačke, k pojazdu a vyčistím si to tam, lebo predsa za tie roky, ktoré už táto sekačka nebola rozobratá ani brúsená, sa tam už predsa niečo nájde. Vyčistím sa aj sekačku a premažem koliečka pojazdu. Keď mám hotovo, vrátim kryt naspäť. Potom ma čaká samozrejme vrátenie noža
a zašrobovanie týmto šrobom. Pre istotu si to premážem všetko olejom a tak, aby potom bolo jednoduchšie rozoberanie noža preč. Nemusím sa báť, že by sa mi šrob povolil samovolne, keďže sekačka štartuje do protismeru závitu. Čiže tým, že ho naštartujete, dokonca ešte priťahuje sa šrob. Takže úplne v cajku. Milí diváci, toto je všetko z tohto videjka. Ak sa vám páčilo, mňa to veľmi teší. Vy môžete zase mňa podporiť a potešiť lajkmi, komentármi, zdieľaním, subscribe kanál, ak ho ešte nemáte. Čiže odoberanie. Mňa to veľmi teší, že ste dopozerali videjko až sem a vidíme sa zase na budúce. Čaute.